Začali sme trénovať v šestčlenných skupinách v telocvični a keď sa bude dať, tak pôjdeme vonku. Deti sa určite tešili, už nám vypisovali, že kedy konečne budú tréningy, tak sme radi, že prišli vlastne všetci. Určite sa budú môcť prihlásiť ku nám ďalšie detičky vo veku od 6-7 rokov v priebehu mája, júna, kedykoľvek.